Ahoj kamaráti, zdravím vás po dlhšom čase opäť z lesa. Dneska by som vám chcel predstaviť môj najnovší zatvarák, alebo otvarák, ako chcete, od firmy Bestech Knives. Jedná sa o model Ascot. Prichádza v takej krabičke. Bestech je čínska firma, ktorá vyrába už dlhšiu dobu nože a kvalitné nože. Dochádza v takomto púzdre nylonovom. V tom púzdre sa nachádza brožúrka, taký čistiaci obrúsok a potom samotný nôž. Tento nôž vyzerá si nejak takto. Rukoveď je vyrobená z uhlíkových vlákien a z takého nádoru z dreva, svätého dreva. Je taký zaoblený, takže veľmi dobre sa drží, pohodlne. Nikde nič nereže. Pekne to zaoblené. Všetky hrany sú pekne zarovno s tou rukoveťou. Typ otvárania je flipper. Nôž celý komplet, alebo tá čepe leží na keramických ložiskách. Je to drop point s plochým výbrusom. Dĺžka tej čepele je 9,7 cm. Od výroby prichádza nabrúsený naozaj ako žiletka. Používam ho už dlhšiu dobu, asi také 2 mesiace. A ešte odtedy som ho nemusel brúsiť, len som ho obťahol na koži s pastou brúsiacou. A úplne skvelá. Je to 14C28N Sandviková oceľ. Takže kvalitná oceľ. Tento typ ocele používa aj u svojich nožok aj mora. Takže kvalita je už asi pre vás určite zrejmá, keďže väčšina z nás, alebo aj dovolím si tvrdiť, že každý z nás, ktorý takto chodíme do lesa a zaujímame sa o takéto veci, pozná nože mora, takže vie, aké sú kvalitné tie mory, tie ocele. Je to liner lock, hej. Tu zahneme do boku a pekne sa nám nožík zatvorí, hej. Nachádza sa na ňom taký titánový klip na zavesenie. Podľa môjho názoru je to veľmi pekný zatvarák a veľmi kvalitný. Mám tu takú palicu z drienky. A môžete vidieť, že bez problémov. Aj to drienka je tvrdé drevo. Takže viete, ako ťažko sa noží ako britva. Aj pri takých silových rezaniach je úplne skvelá. Používam ju asi také 2-3 mesiace, neviem presne. A neviem nič zlého povedať na tento nôž proste. Neviem nájsť negatívum, aj keď som hľadal všade dookola
Veľmi dobre sa drží. Flipper nikde nevrzga, nikde sa nepohybuje. Proste drží ten nôž. Je vidno, že je kvalitne spracovaný. Aj tá rukoveď, ako vravím, pekne zaoblená. Veľmi dobre sa drží, veľmi dobre sa s ňou manipuluje. Áno, je to pravda, že je to kus drahší nôž, ale bez tých už už sa považuje za takú prémiovejšiu značku, čo sa týka nožov. Stojí cca 100-120 eur, ale môžem povedať, že úplne som spokojný s týmto nožom a oplatí sa. Za tie peniaze určite. Skúšal som s tým rezať aj také väčšie palice, alebo väčšie také kusy dreva pri stanovačkách a takéto veci. Alebo chlpaté drievko bez problémov. S týmto typom výbrusom sa veľmi dobre robí. Hej. Taká fazetka. Takže za mňa je to skvelý nôž. A týmto sa chcem poďakovať aj firme kniland.sk za to, že som sa mohol dostať k tomuto nožu. Veľmi pekne im za to ďakujem. A popis, kde si môžete u nich kúpiť tento nožik, bude v popise vo videu, v odkaze, takže toto by bol Ascot od firmy Bestech. Ďakujem pekne a držte sa.